Sandra sa pýta, Erika odpovedá. Erika, ako to je zbaliť chlapa, ktorý sedí oproti tebe v metre, je veľmi pekný, nepozerá sa na teba, ale vlastne je tam. Ako zbaliť? Keď sa nepozerá, ťahaj energiu, všetky bariéry dole, ťahaj cez neho energiu, on sa začne pozerať. Dobre, ale ako to je? Čo je to ťahať bariéry? Povedz mi presný Predstav tento. si, že máš okolo seba ako keby pomyselnú škatuľu a ty ju stlačíš dole. A potom pozeráš na toho človeka a len začneš ťahať energiu. Spoza tvoj chrbát, cez tvoje vnútro, cez jeho vnútro, spoza jeho chrbát sa otočí a tak ťaháte energiu. A on potom ti dá tú pozornosť. Nevysvetliteľné, nepochopiteľné, ale funguje. Dobre, no a tá energia je nejakej farby, alebo ako to vyzerá, že ako si to mám predstaviť? Jak chceš. Ďakujem, Erika, čiže naša ďalšia séria, Sandra sa pýta, Erika odpovedá. Much love and God bless you. Ďakujeme. Bude v zábere toto. Bol to on, cez ňou sme ťahali a usmial sa, teraz sa hraje, že nevidí, že ju kameruje Erika.